one time. Ja som do politiky neprišiel zbierať funkcie, ale pracovať pre ľudí. Ja musím odmietnúť, že sme žiadali nejaké posty. Next time. Vážený pán minister Migal. Takže toto sú tie hodnoty, za ktoré bojovali. Aha. Samuel Migal, odinec Hlasu, ktorý získal vo voľbách len niečo málo cez 3000 hlasov, sa stal ministrom investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Král v zámku, ja mám židli. Jeho skupinka, tvorená aj poslancom Šalitrošom a Ferenčákom, sa tento týždeň dohodla s premiérom Ficom. Nenechám sa zatlačiť do žiadnych hier. Ako pán povedal, tak bolo. Prezident Pellegrini menoval Migala za ministra, aj keď si dovolil trochu rýpnúť. Do svojej funkcie nenastupujete preto, že by ste získali silný mandát a dôveru priamo od ľudí vo voľbách. A ani preto, že by ste sa téme čerpania eurofondov intenzívne venovali vo svojom profesionálnom živote alebo doterajšej poslaneckej práci. Členom vlády budete len na základe politických dohôd, ktoré ste ako podmienku vašej ďalšej podpory vládnej koalícii urobili s predsedom vlády a najsilnejšou koaličnou stranou, ktorá podľa koaličnej zmluvy prebrala za tento váš rezort politickú zodpovednosť. Ľudia nepoznajú detaily tejto dohody a nevedia teda ani posúdiť, nakoľko vám umožní táto dohoda presadzovať vami tak často spomínané hodnoty a ani ktoré hodnoty to presne budú. A preto aj napriek tomu, čo si osobne o tomto celom myslím, vám želám, aby ste túto úlohu v prospech ľudí naozaj zvládli v prospech občanov a Slovenskej republiky. Pre demokraciu by bolo veľmi nebezpečné, ak by namiesto takýchto hodnôt stačila v budúcnosti na obsadenie funkcie ministra len vzbúra niekoľkých poslancov a dostatočný nátlak na zvyšok vládnej koalície. A bolo by veľmi nebezpečné, ak by tento prípad mal inšpirovať aj ďalších, ktorí ako jediný nástroj na presadzovanie svojich hodnôt vidia v ministerskom kresle. Slabúčko, hryskaj, slabúčko. Dobre, slabúčko. Dobre. Sme kukuričky sladučké, sme chutné, žlté, dobrúčké, zješ nám znieť, kukuričky ponduleo. Splnomocnec vlády pre pandémiu COVID-19 Peter Kotlár opäť zahviezdil so svojím výrokom, že očkovaní ľudia majú geneticky upravenú DNA ako kukurica. To není normálne. Taktiež sme sa dozvedeli, že spolupracuje s Obamom. Hello, this is your former president Barack Obama. Slope. Hovoríte si, čo to je za blbosť? Nie. Fico vie, čo je Kotlár zač, ale nechať si ho je docela premyslený ťah. Kotlár touto kukuricou zatienil kauzu Ficovej vily, o ktorej sme sa rozprávali minulý týždeň. Great success. Počujete to ticho? To je opozícia. Okrem nedeľných televíznych diskusí ich vidíme asi tak často ako úspechy Ficovej vlády. Dúfame, že sa opäť dajú dokopy a budú si plniť svoju opozičnú prácu. Ja sa s vami ale na teraz lúčim, počujeme sa zase o týždeň. Na tlačovke stal, mal vážne výraz tvári, v ruke grafa, v očiach plameň ako vári. Hovorí ľudia, pravda je holá, vakcína vám mení DNA do hola. Kukurica, kukurička, v každej vakcíne je špirálička. Už nie sme ľudia, ale gamma, povedal Kotlár, a to je to. Vraj máme v tele zelený gen, ako keď sadíš hybridný kmeň. Pozrite sa na mňa, ja som čistý, hovorí Peter s výrazom istým. PCR je len veľký klam, všetko to vedie k DNA spam. A kto sa očkuje, ten vraj svieti, pod UV lampou kukurica letí. Tak verme Petrovi, majstrovi reči, aj keď mu logika niekedy utečie. Keď raz budeme na poli stáť, budeme aspoň dobre opekať. Kukurica, kukurička, už sme všetci ako strukovička.
bez zrnka géna.